Prestaňte doma upratovať a vyrazte za dobrodružstvom do Sulany jaskyne, o ktorej ste možno ani nevedeli. Vyberte si svoj obľúbený dovolenkový outfit a môžete vyraziť. Pomocou telefónu vyberieme možnosť cestovať a vyberieme si ostrov Sulany. Klikneme na to a zobrazí sa nám mapa, na ktorej si vyberieme pozemok neďaleko vodopádov. Tu na mape môžete aj vidieť, kde sa tá jaskyňa nachádza. Pôjdeme po pravej strane a objavili sme jaskyňu. Klikneme na preskúmať alebo pátrať po živote. Vyšlete tam svoju siminku a hurá, dobrodružstvo nám môže začať. Pri preskúmavaní sa vám hore vpravo zobrazujú hlásenia a dojmy vašeho simíka. Môžete tak objaviť podzemné jazierka, prastarý vrak, pútavú pesničku, lávové tunely, divný zvuk a tiež tu môžeme objaviť aj hravé delfíny. Keď už sme na ostrove, tak si môžeme užívať krásne chvíle v prírode, alebo pomôžeme ostrov očistiť od odpadkov. Môžeme si tu postaviť sochu z piesku, môžeme sa kúpať, šnorchlovať. Tak čo? Vedeli ste o tejto skrytej jaskyni alebo sa plánujete vydať za dobrodružstvom? Dajte mi vedieť do komentára.